Vo februári som hovoril, že Petrom sa u nás darí v našej kancelárii a máme marec a maklér mesiaca opäť Peter. Tentokrát Peťo Ganovský. A Peťo nádherný obrad si zase urobil. Čomu to pripisuješ? Prišla jar. Vyšlo slniečko. Bolo rozrobené, viacero práce bolo rozrobené, takže tlačí ma rodina, aby som viacej makal. Musím efektívnejšie robiť. Ale predal som drahšie veci, takže potom aj na ten obrad sa to trošku premietlo. Situácia sa zmenila možno, že v tom pozitívne, že banky dávajú nízke úrokové sadzby, takže ľudia majú väčšiu chuť investovať, takže teraz ľudia kupujú hlava, nehlava. Ako pekárne, ako horúce rožky do nehnuteľnosti, takže ja čo môžem povedať, tak určite máme velikánsky dopyt na byty a staršie rodinné domy. Takže ľudia známi, ak niekoho poznáte, čo chce predať a potrebuje s tým poradiť, aby nemusel sa obracať na 25 strán, tak nás kontaktujte, prosím. Volajte Peťovi. Peťo, všetko najlepšie. Gratulujem.